Čaute, dnes vás vezmem na výlet do Talianska s mojou školou. Spoločne navštívime Capri, Neapol, Pompeje, Rím a Florenciu. Približne 15 hodín nám trvalo zo školy sa presunúť do Neapolu a bolo to okolo nejakých 1400 km. Takto nejak vyzerala naša skincare na pumpe a postupne sa môžeme presunúť na Capri. Tam sme sa dostali z Neapolu a trvalo to trajektom približne 40 minút. Kým sa plavíme, si môžeme povedať zo pár informácií o Capri. Takže, leží v Tyrenskom mori pri Neapole, preslavil sa luxusom, módou a umelcami a je to obľúbené miesto všetkých romantických duší. Tu už v pozadí môžeme vidieť Capri a podľa niektorých je to najkrajší ostrov Talianska. Vystupujeme konkrétne v Marina Grande a hneď si ideme doplniť zásoby vody, aby sme neboli dehydratovaní. Potom nám dala naša sprievodkyňa ponuku na výletnú plavbu okolo ostrova, ktorá sa samozrejme neodmieta. A tak sme sa rozhodli so spoločnosťou Capribel oboplávať ostrov Capri. Plavili sme sa aj okolo Faragliony, čo sú typické skaly pre Capri. Legenda vraví, že ak tu poboskáte svoju polovičku, tak láska vám vydrží väčšinu. A taktiež sme navštívili bielu jaskyňu, ktorá je síce menej známa ako modrá jaskyňa, ale je taktiež veľmi očarujúca vďaka bielým vápencovým stenám a tyrkysovej vode. No ak by som mala ešte niekedy možnosť navštíviť ostrov Capri, tak by som určite zavítala aj do tejto modrej jaskyne. Tu už môžeme vidieť našu milú sprievodkyňu, ktorá nám zrovna rozpráva o Capri a počas jej rozprávania som našla takúto peknú jašteričku. Typické pre Capri sú samozrejme aj citróny, z ktorých sa vyrába limoncello a taktiež sa tu vyrábajú parfémy. No a nakoniec nám vyšiel ešte trochu čas sa osviežiť pred plavbou naspäť. Tu už pomaličky kotvíme v meste Neapol, ideme sa ubytovať a postupne aj spať. No predtým nám ešte Paťko zapne klímu a takto nejak vyzeralo naše ubytovanie. Hneď z rána sme sa išli na Raňajkové a potom naše kroky smerovali do centra. Toto je mohutný stredoveký hrad, ktorý sa nachádza hneď pri prístave a ďalej môžeme vidieť galériu Umberto, ku ktorej sa ešte vrátime. A postupne spoznávame ďalšie historické miesta Neapolu. Neapol je tretie najväčšie mesto Talianska. V roku 1995 bolo zapísané do zoznamu svetového dedičstva UNESCO a taktiež je tam zapísaná aj táto nádherná nákupná galéria. A napriek menšej jazykovej bariére sme sa tu zasmiali spoločne s týmto Talianom. A samozrejme nesmie chýbať aj ochutnávka miestneho pečiva. Potom som sa spoločne s chalanmi vydala do metra, konkrétne toto metro je považované za jedno z najkrajších v Európe, pretože celé pripomína podmorský svet. Keďže v Neapole sa zrodila prvá pizza Margarita, tak o obed sme mali hneď postarané. Ľadová drť bola výborná, ale za to pizza mala úprimne ďaleko od tej pravej neapolskej, tak na budúce si budeme musieť trochu lepšie vybrať, nevadí, no, stáva sa. A tak teraz sa už presúvame do nášho krásneho autobusu. Premávka v Taliansku býva trošku chaotická, ale zvládli sme to na jednotku, teraz pôjdeme navštíviť Pompeje, no predtým si ešte niečo povieme o Vezuve. Tak teda je to aktívna sopka, vysoká približne 1281 metrov a je návšteva bezpečná. Chlapci sa nám teraz poriadne ponatierajú, nech sa nespália, Palino nás pozdraví a môžeme prechádzať kontrolu, aby sme navštívili Pompeje. Je to antické mesto zničené erupciou Vezuvu v roku 79 nášho letopočtu, keď ho zasypal prúd popola a lávy. Vďaka tomuto sa zachovalo mimoriadne autenticky, zachovali sa domy, fresky, mozaiky, chrámy, a dokonca i tela mŕtvych ľudí v popole. Mesto bolo akoby zastavené v čase, čo robí z Pompeji jedno z najcennejších archeologických lokalín na svete. Od roku 1997 je súčasťou dedičstva UNESCO. Odporúčam na toto miesto si vyhradiť celý deň, lebo my sme mali iba okolo 3 až 4 hodín rozchod, ale nemali sme šancu to prejsť celé. Taktiež je možno si zakúpiť online guide, alebo ak by ste chceli ušetriť nejaké peniaze, môžete si nainštalovať aplikácie. V súčasnosti sa tu teda nachádza archeologický areál. Mohli sme tam vidieť aj archeológov pri práci. Vykopávky teda stále pokračujú a každých pár rokov sa tu objaví niečo nové. Nám počasie vyšlo ideálne, ale odporúčam si zobrať klobúk a vodu, pretože areál je obrovský a takmer bez tieňa. A tu už môžeme vidieť naše ďalšie ubytovanie. Takýto krásny výhľadík sme mali aj s bazénom, tu už je naša izba s dievčatami a taktiež mi chlapci spravili takúto krásnu room tour. Hneď pri dverách ma privítal Matúško, potom ich chlapci takto pekne zamávali do vlogísku a potom som spravila fitček. Večer sme sa rozprávali pri bazéne a ráno nás už čakali takéto pekné raňajky. Úprimne ma tento hotel viac očaril ako ten predošlý. Bolo to tu veľmi pekné a tu už sú naši gentlemani. Dnes máme v programe Rím, čo je hlavné mesto Talianska a zároveň jedno z najstarších miest v Európe. Ako sme vyšli z metra, hneď nás očarilo Koloseum, ale sem sa vrátime aj za chvíľočku, lebo najprv si ideme pozrieť kostol, ktorý dostal svoje meno podľa relikví reťazí, v ktorých bol podľa tradície apoštol Peter uväznený v Jeruzaleme a neskôr v Ríme.
Tie reťaze sú vystavené pod oltárom, ktorý si hneď teraz ukážeme. No najväčším lákadlom je však Michelangelova socha Mojžiša, ktorá je vysoká približne 2,35 metra a je považovaná za vrchol renesančného sochárstva. Najznámejším detailom sú jeho rohy, ktoré pravdepodobne vznikli chybou v preklade. A teraz už pôjdeme navštíviť Koloseum. Čož, ako všetci vieme, je teda najväčší rímsky amfiteáter používaný na gladiátorské zápasy. Aréna mala systém podzemných chodieb, kde sa pripravovali gladiátori a zvieratá a na povrch ich vyťahovali pomocou výťahov a kladiek. Odhaduje sa, že tu zomrelo cez 400 000 ľudí a kapacita hľadiska bola popri tom neuveriteľných 50 000 divákov. V roku 2007 bolo toto miesto zvolené jedným zo 7 divov sveta a tu sa presúvame k najstaršej časti Ríma, čo je Forum Romanum. Bolo to politické, náboženské a spoločenské centrum starovekého Ríma. Konali sa tu voľby, súdy, obchodné rokovania aj náboženské obrady a dominantu tu tvoria zachovalé víťazné oblúky. A teraz taký malý fun fact, tak Rím má najviac fontán na svete, informácie o presnom počte sa líšia, ale odhaduje sa, že ich je viac ako 1,5 tisíc. A keďže už sme boli hladní, tak sme sa rozhodli ísť naobedovať. Obed bol výborný, hodnotím ho 10 z 10, všetci sme boli spokojní s našimi výbermi a po správnosti sme to završili ešte aj dezertom v podobe zmrzliny. Ďalej bude nasledovať návšteva Panteónu, ktorý má doteraz najväčšiu nezosilnenú betónovú kupolu na svete. V strede sa nachádza otvor, ktorého priemer dosahuje 9 metrov a jeho hlavný zmysel je, aby slúžil ako zdroj svetla a tiež ako vetrací priestor. Zároveň však plní funkciu aj slnečných hodín a cez tento otvor sa do chrámu dostáva aj dážď, ktorý je však odvedený drenážnym systémom v podlahe. A moment, na ktorý sme sa už všetci určite veľmi tešili, a to je Fontana di Trevi. Je to najznámejšia fontána a legenda vraví, že keď tam hodíte mincu, tak sa do roka vrátite do Ríma. Ďalej smerovali naše kroky k Anielskému hradu. Pôvodne slúžila ako hrobka cisára Hadriana a neskôr ako pevnosť a ukryt pápežov. Polino vám teraz posiela všetkým pusinky a presúvame sa do Vatikánu, ktorý je najmenším nezávislým štátom na svete. Je aj sídlom pápeža a centrom rímskokatolíckej cirkvi. Ďalej tu máme takýto krásny západ slniečka a presúvame sa na naše posledné ubytovanie. Bol tu neskutočne milý personál a takto nejak vyzerala naša izba. Pridáme ešte fiček a toto sú už naše posledné raňajky, ktoré vyzerali veľmi fajn. Tu môžete vidieť aj moje raňajky a posledné miesto, ktoré navštívime, je Florencia. Vicky dnes oslavuje svoje 17. narodeniny a tak som jej dala zahrať Dancing Queen a trošku sme si samozrejme aj zaspievali. Už od roku 1982 je Florencia zapísaná v zozname Svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Toto mesto je doslova preplnené pamiatkami, freskami, obrazmi a sochami z obdobia renesancie. Stojí tu nespočetné množstvo múzeí, kostolov, palácov a galérií a tu už môžeme vidieť našu celú skupinku. Dominantou Florencie je táto gotická katedrála Santa Maria del Fiore. Je to najstaršia budova v meste a jej súčasťou je aj zvonica. Fasáda je z bieleho a ružového mramoru. A pokiaľ máte čas, tak odporúčam si výjsť na zvonicu, odkiaľ je fantastický výhľad na mesto. Ďalej sa presúvame do galérie Uffizi, no najprv treba natočiť ešte zvieratka. A tu sme vošli do jedného z najznámejších múzeí na svete, plného renesančného umenia. Pôvodné zbierky Mediciovcov mali byť len súkromné, ale po otvorení galérie pre verejnosť v 18. storočí sa začali rýchlo rozrastať. A tu už môžeme vidieť svätú rodinu. Galéria je otvorená každý deň okrem pondelka od 8. do pol 7. a deti do 18 rokov majú vstup darma. Potom obyvatelia Európskej únie od 18 do 26 platia iba 2 €. Ďalej sme sa išli nájsť, bolo tam toho veľmi veľa na výber, ale ja som si nakoniec vybrala bagetu a bavlku. A ešte som si potom dala takúto cukrovú bombu. Taliani síce zväčša nevedeli nejak extra rozprávať po anglicky, ale aj tak interakcie s nimi boli veľmi milé, napríklad tento pán, čo mu len tak zamával do vlogisku. Uprostred námestia bol takto rozložený kolotoč a chlapci už mali nakúpených aj zo pár suvenírov.
môžeme vidieť Da Vinciho a postupne sa presúvame k najstaršiemu zachovanému mostu vo Florencii. Tento most je zachovaný zo 14. storočia a je známy obchodníkmi s šperkami, no kedysi tu však boli mesiari a garbiari. Náš výletík z Talianska už je u koncu a týmto by som chcela poďakovať našim profesorkám, že zorganizovali takýto výlet, aj vám divákom, ktorí ste dopozerali toto video. Ahojte!